vôbec sa nebojte, lebo však čo bude zlé, tak to sa nepoužije. Kde sa momentálne nachádzame? Nachádzame sa v Mikulášskej Mučiarni, najmenšej expozícii Múzea Janka Krála, ktorá bola práve v tomto roku obnovená vďaka projektu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Poľsko. Projekt mal názov Jánošík 300 rokov legendy, pretože to bolo robené pri 300. výročí popravy legendárneho zbojníka Jánošíka tu v Mikuláši. Toto zrejme nie je jediná stopa na Liptove, čo sa Jánošíka týka. Kde všade ešte by sme ich mohli nájsť? Čo sa týka múzea, tak v tej našej hlavnej expozícii kapitoly z histórie mesta máme kapitolu venovanú Jurajovi Jánošíkovi. Okrem toho sme v tomto roku prezentovali aj výstavu Slovensko-Poľsku Jánošík Karpatský zbojník, ktorá bola počas celého leta vyinštalovaná na Mestskom úrade a v súčasnosti už je v partnerskom meste v Živci. Včera sme sa dočkali ďalšej novinky, ktorá sa nachádza v hoteli Jánošík. Povedzme si možno aj niečo o tejto novinke, ktorá takisto má súvis s legendou. Je to potvrdenie tej tradície, ktorá hovorí, že teda dlhé roky sa traduje, že Jánošík bol popravený na tom mieste, kde dnes stojí hotel Jánošík, respektíve ten hotel postaví na tom mieste, o ktorom sa dlhé roky hovorilo, priam stáročia hovorilo, že tam bol Jánošík popravený. Výskum historický o týchto skutočnostiach však prebieha pomerne krátko, hovoríme 30 rokov a my dnes už vieme, že tam sa to nedialo, že sa to dialo presne na opačnom konci mesta, na Mikulášskych šibeničkách medzi Vrbicou a okoličným. Napriek tomu tento krok urobiť takúto šibenicu vítam, pretože my potvrdzujeme tradíciu a v rámci toho je tam text, ktorý hovorí aj o tej historickej skutočnosti, kde to bolo naozaj. Takže snúbia sa tam dve veci, tá tradícia aj s historickou pravdou. Ďakujem.